No ale teraz akože vážne, všetci poďme! Teraz! Mišo, poď! Mišo, ideš? No poď! Nenalievaj, ja nalejem! Dobre. Poď! Áno? Ale poďme, teraz idem ja. Teraz ide majster, pozor! Wow! Počkaj, teraz dvaja šéfovia skupiny, teraz sa, vieš, to je to... No, ten. Jak sa to volá? Ja neviem. Súboj tancov. To nie je vrťa hudba, pozor. No. Oštím si to paneckým očom. Hovorím, to nie je Dám si rukou za nohu. Kam strkáš? Tázka netreba. Ale nikoho nemám v obraze teraz. Je to možné? Nehodí. Netreba tak ju... No kde ste všetci, akože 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 No kde ste, babi? To už baví, Peťo. No. Haló. Kto ma tu tam švikuje? Tam švikuje po večera. Švikuje, lebo sa hrá, že musí ísť auto. Nepí to. Tie patoky, ne? Ty patoky. Tie patoky, nepí tie patoky. Marek, ale ty nepiješ. Ja nepijem, jak nepijem. Ty čo, pani svokra, ty ohňo stojí. No Riko, si sám tam. Máš možnosť. Mám ťa tam. Peťo do piče. Peťo, to nemá schalba. Ne? Taký som starý. Tu je svokra, ja za chvíľu budem svokor, ty tiež. To je svokra. No však tuto boli Klaudia. Klaudika je svokra. A to je z nás trom najmladšia. No ale ešte nejsi. Ale si, ako... Ježišmaria. Ale není ešte. To ty ho... Dobre. Ale ešte... Borri, jak škrípe zubami, ešte ne? Ale ešte není. Počkaj, ja sa zatočím sám. Neviem, ako mi... Čaute. Ešte. Ešte. Ale Peťo, ty kokos, jaký som už starý? Tak nemáme už 18, vidíte? Ale kokos, poďme sa. Za chvíľu, ty svokor, ja svokor, ona svokra. A to ty čo ty? No ja svokor nebudem, lebo ja ich zabijem, obidvoch. To si myslíš ty? Peťo, ešte ich sám odovzdáš byt, že majte si ho. Peťo, čo s tým ďalej robíš? Peťo, čo s tým ďalej? Máte... Ja neviem. Pre mňa sú to stále deti, vieš. Ale do smrti budú pre nás deti. Ale čo s tým ďalej? Ale čo s tým ďalej? Sú to ešte stále deti. Vlády, čo s tým ďalej? No. Dobre, ale čo s tým ďalej? Vlády, čo s tým ďalej? To je optimista, pozri sa. Chceš už byť babka teraz? Aj ne? To dúfam, že Ženy sú hladné, ja za to nemôžem. jasné, ženy sú hladné. Týmto to začínalo. No, Tak, Peťo. Marek, No ale my nemáme čo piť, vidíte? Prosím. Peťo, daj máš? mi zober misu s rohlíkmi. OK. Jak povíš? Ale ju musím jesť, Marek. Ne, Peťo, pustíš killer. Ešte si to nájdi, ne?
Už mi nevolej. Už mi nevolej. Rohlíky sú tam hore. Marek. Pojde sa mám. Marek. Počúvam. Tam sa neje. Nikto sa neje. Okej. Ale však nech si tam dajú, jebať. Nech idú sem, Marek. Peťo, oni sú takí bordelári, Ja že v poviete, poste- ja že v poviete posteli budú takého. hovrvinky. Peťo. No mám ťa, no. Čo si chcel? Peťko, kde je tá Kylie? No. Kylie Minok? Áno. Ty chceš Kylie Minok? No. Ale však všetci hovorili, že ty chceš ruské nejaké. Aj ruské, máš ruské. Ona je Ukrajinka už. Ty chceš Kylie Minok? Áno. Počkaj, máš ruské? Počkaj, ruské. Ten killer. Ne, aj Pozri, jak jebol z toho mostíka. Pozri, jak jebol z toho mostíka. Pozri No, sa na to. dívaj. Dívaj. Točím to. Toč. Peťo, ten killer. Počkaj, jak jebol dole. Pozri, jak jebne. To je kto? Pavel Ploc? Ty kokos, líža sa mu vyzula. To je Pavel Ploc toto. Tak kokos, pozri, jak jebe. Ty kokot. Jau, ty kokos. A odišiel po svojím. Toto je on? To je on? Dovidenia. Peťo, pusti to. Dovidenia. Toto bol on? Peťo. Ne, to. Není mŕtvý, je obyčí. Pozri sa, tento jak jebol. Peťo, pusti killer. Jebol na palicu, pozri sa.